Takže, teraz otvoríš si dokumenty, kde máš My Games, Farming Simulator, Mods. Pohľadáme si tam mapu. Nájdeš si SK Map V3, tu je. Dáš si ju kopírovať. Toto zavrieš. Vytvoríš si na ploche nejakú zložku, úprava mapy. Ja mám tu. Dám vložiť. Tak, počkáš chvíľočku. Tak. Mapu rozbalíš, dáš extrakt to do nejakej zložky. On si tu vytvorí vlastnú zložku, kam sa rozbalí celá mapa. Zase počkáš chvíľočku. Dúfam, že Giants Editor máš nainštalovaný. Keď nie, tak je v zložke SDK, kde máš nainštalovanú hru. To si potom nainštaluj, keď to nemáš. Tak, teraz to mám rozbalené. Toto, čo je ten zip celý, ten vymaž. Odstraniť. Otvoríš si SK Map V3, klikneš na map 01, má to 24 MB, otvoríš to v Giants Editore. Chvíľočku počkáš, kým sa to načíta, ono to chvíľu trvá. Chvíľočku čakáme. Záleží, aký máš počítač. Ja mám už starú plečku. Tak, mapa sa nám otvorila. Je možné, že sa ti to otvorí bez tohto okna, že budeš mať otvorenú táto čiste mapu. Keď sa chceš posúvať v Giants Editore, musíš podržať Alt a posúvaš sa myškou. Pozeráš sa, rozhľadneš sa po celej mape. To znamená, keď to máš otvorené takto, klikneš si na hore, tu máš ten malý krík. Je to Terrain Foliage Pine Mode. Klikneš na to. Teraz si dáš Window, otvoríš Terrain Edding. Klik, tak. A teraz vidíš tento červený kruh. To je veľkosť, čo ti bude zaberať na úpravu mapy, alebo teda pôdy, alebo plochy. Tu máš rádius. Rádius si upravuješ čím menej, tým menší je ten kruh. Vidíš? Čím ho pridám, tým je väčší. Nesmieš dať rádius menej ako 2. Potom to nebude fungovať. Teraz si dáme 2. Tu máš LMB add. To znamená, že pridávaš. Ty chceš ubrať stromy, tak to LMB musíš zmeniť na sub. Dáš si sub. Teraz si musíš vybrať, čo chceš uberať, alebo čo chceš pridávať. Vybereš si buď textúry. Textúry sú pôda, asfalt, tieto veci. Foliage sú, to sú tie rastliny, pšenica, obilie, stromy, všetko. Dáš si, musíš ísť dole nižšie, nájsť trees. Trees laub 1, trees laub 2 a trees stane 1 a trees stane 2. To sú všetky stromy, čo sú na mape. Teraz keď chceš ubrať tieto ihličnany, tie sa mi zdá, že sú trees laub 2. Označíš, vidíš, foliage layer máš trees laub 2. Lebo máš sub. Teraz prídeš, tak to nie sú oni, počkaj, to budú asi teda iné stromy. Tak to budú tie trees laub 1 teda. Nie. Tak to budú tie trees stane. Tak ja som dával, vidíš? A teraz vymazávam všetky tie ihličnaté stromy. Držím myšku a vymazávam ihličnaté stromy. Každý strom je iný, iné označenie. Ihličnaté tieto majú iné označenie. Vidíš, ak to pekne vymažeš všetko. Tak, a keď chceš vymazať iné stromy, tak si musíš nájsť, ja už neviem presne z hlavy, ktoré sú to. Ale asi toto budú tieto. Nie. Tieto sú tie výškové, jasné, to sú tie, čo sú tam vzadu na tom veľkom poli. A zase ich vymažem. Pravým tlačítkom ich pridáš, lebo RMB je add a LMB je sub. Pravým tlačítkom myši pridáš, ľavým dáš preč. A takisto, keď chceš napríklad, ja neviem, zobrať si majze, že chceš ubrať, vidíš, uberáš, dáš preč obilie. Alebo keď chceš len robiť terén, cesty, trávu, asfalt, tu máš asfalt. Prídeš na asfalt a dáš sub. Nie, sorry, takto
musíš dať grass. Teraz si to prehodíš na add, to znamená, že chceš pridať trávu a zmeníš textúru. Jo, a ešte musíš prehodiť tu hore na Terrain Detail textúre Pine Mode, keď chceš robiť textúry, vidíš? A už tu zase zafarbujem celý asfalt na trávu, späť. Keď to nechceš na trávu, musíš sa naučiť, čo je. Dáš si skaly, rock, dáš add a už máš skaly. Takisto gravel. Ale nesmieš na jeden tento veľký štvorec, jak vidíš tento štvorec, nesmieš pridať viac textúry ako 3 druhy. Keď chceš pridať 4, to sa ti nepodarí. Musíš maximálne 3 druhy pridávať. Ja tu mám asfalt, trávu, skalu a ďalší, hej. Už viac nepridám. Takže by som musel asfalt dať do prdele. Dať to ako grass, aby tu nebol. Tak, asfalt, čistíme to. A teraz si môžeš dať, ja neviem, gravel. Počkaj. Takže nedáme ani gravel, lebo gravel tu asi už niekde je. Jasné. No toľko skrátka. Chcel si odobrať stromy, takže musíš ísť sem hore na terrain. Dáš si tu na sub. Vybereš si foliage layer strom, ktorý chceš uberať a uberáš preč. Dávaš preč. Keď sa ti podarí, že napríklad dáš preč to, čo si nechcel, tak si to zmeníš na add. Zmeníš si veľkosť na 2, aby si to nemusel 2,4 môže byť, aby ti to išlo po kúsku a pridávaš si, kde ty chceš stromy. A je to o hraní. Pridáš, vidíš, že prečnieva cez plot. Toto si dáme sub a zase uberáš. Toľko. Keď toto dokončíš, ako si potreboval, tak si uložíš mapu. Dáš si save. Ja to teraz save nebudem dávať, lebo by som uložil svoju, čo nechcem. Dáš save, no ja ti to ukážem. Dáš save, tu dole máš saving, musíš počkať, nič nerob teraz, musíš počkať na ready. Urobíš nejakú blbosť a ono sa ti to špatne uloží. Musíš počkať, kým ti neukáže. Tak, teraz to zavrieš, celé toto označíš, tú úpravu mapy. Dáš add to archíve, respektíve ak máš český RAR, tak si dáš pridať do archívu a musíš označiť zip, nesmie byť RAR. Dáš označiť, urobí sa nový RAR, počkáš chvíľočku. Samozrejme, že v módoch, čo máš, SK Map V3, tak tu si niekam zálohuj, aby si mu nemusel znovu sťahovať. Niekam si urob zálohu, aby keď náhodou niečo posereš k Ganzeritore, aby ti to potom, aby si mohol zahrať, alebo skúšať upravovať asi ďalšiu mapu. Teraz počkáš. Ja si zatiaľ ubalím cigáro. Kým sa nám to hodí do zipu. Tak, máme to, klikneš na to, na ten zip, dáš si výjmuť, otvoríš si zase dokumenty, Mind Games, Farming Simulator Mods, dáš vložiť, on sa ťa spýta na presunúť a nahradiť, dáš áno a skúsiš to v hre. Ja to teraz nebudem presúvať, lebo ja to nepotrebujem. Takže toľko, tak by si mal, malo by sa ti to podariť, pokiaľ to budeš vypadať to, čo som ti ukázal. Takže tak.